Ahoj, vítam vás pri mojom dnešnom novom receptovom videu a dnes mám pre vás recept na tento svieži sladkokyslý citrónový koláč. Na cesto budeme potrebovať 250 g hladkej múky, 2 polievkové lyžice krupicového cukru, ďalej 125 g masla, 1 žltok a trošku soli. V miske si zmiešame hladkú múku s cukrom a so soľou. Premiešame a pridáme roztopené maslo a žltok. A môžeme spracovávať na cesto. Pokiaľ by sa vám cesto nejak nechcelo veľmi spájať a zdalo by sa vám priveľmi suché, môžete si ešte tak, ako som to spravila aj ja, pridať so pár lyžíc vody. Keď máme cesto hotové, zabalíme si ho do potravinárskej fólie a necháme 2 hodiny odpočívať v chladničke. Medzi tým si pripravíme plnku, na ktorú budeme potrebovať 4 biocitróny, 1 smotanu na šľahanie, 200 g krupicového cukru a 4 vajcia. S citrónou si nastrúhame kôru a vytlačíme šťavu. Po 2 hodinách si cesto na dobre pomúčnenej ploche vyvalkáme a následne ním vystelieme okrúhlu formu. Pečieme 10 minút v rúre vyhriatej na 180 stupňov. Vajcia spolu s cukrom si vyšľaháme do peny. Prilejeme citrónovú šťavu a pridáme citrónovú kôru. Znova prešľaháme. A nakoniec prilejeme smotanu a šľaháme, až dokiaľ sa nám všetko spolu pekne nespojí. Citrónovú zmes vylejeme na korpus. Teplotu v rúre zvýšime na 200 stupňov a pečieme 20 až 25 minút. A takto už vyzerá koláč po vychladnutí, pripravený na podávanie. Verím, že tento recept určite vyskúšate a ja sa už na dnes lúčim a prajem vám dobrú chuť. Ahoj!